Čo bude na večeru? Mami! Tomi, čo je? Čo bude na večeru? Kúra na smotanie. Ňam? Čo počúvaš? Taký playlist, ktorý som počúvala, keď si sa narodil. Ty si pri pôrode počúvala hudbu? No jasné. To je divné. Ale vôbec. Každá žena chce zažiť dokonalý pôrod, aby všetko išlo hladko. No a ty si sa narodil pri zvukoch hudby. A čo to bolo? A sa znova narodím. Peter Nať. No jasné, ja som milovala tú pesničku. A už ma nechaj variť. No, čo máme? Kúra na smotane. A ona čo počúva? Petra Nadia. Petra Nadia? Tak je to nejaký playlist, ktorý počúvala, keď som sa narodil. Mami, čo si počúvala, keď som sa ja narodil? Myslím, že som si robila nejaký playlist, ale nepočúvala som ho, alebo... Super. Ale Oli, no tak pri druhom pôrode sa žena už tak neobáva. Už vie, že čo ju čaká. To je úplne iné. Super. Čo máme na večeru? Kúra na smotane. No, a mama počúva Petra Nadia. Aha. No, počúva jednu jeho pesničku, ktorú počúvala, keď som sa narodil. Aha. Mami? No? A čo si počúvala, keď som sa ja narodil? No, určite asi nič moc, keďže pri mojom pôrode ani nepočúvala playlist, ktorý si spravila. Oli, už som ti to vysvetlila, dobre? Aha, takže pri mojom pôrode už si sa ani neobťažovala s playlistom. Ale chlapci, na tom vôbec nezáleží. To je iba hudba. To si nikto nepamätá. Za to nikdy nezabudnem na vaše krásne malé tváričky, keď som vás prvýkrát držala v náručí. Čo budeme papáť? Kúra na smotane. A mama počúva hudbu, ktorú počúvala pri tom jeho pôrode. Ježiš, Peter Nať, že? Urobili sme si tedy super playlist extra pre tvoje narodenie. No, je to jedno z mojich najkrajších období. A sa znova narodím. Vždy, keď to počujem, tak si spomeniem na teba. No dobré, tak ja idem zjesť svoju kosť do kúta. Ja tiež. Olinko, Samko, vráťte sa. Čo im je? Asi nemáme radi Petra Nadia. A sa znova.